Grazie.
Thank you.
Dobra.
Ovaj donacij.
Krapský rýb neboli tropický. Lebo tam tú močovku tedy dávali. Lebo krávy, však krapský rýb, no. Vyklávaj Františe, ešte ani huby niekedy nepoznáva, robil zúka na druhú stres. Tibor, počúvaj, že taký veľký hnedok, taký krásny hnedok, dvojfarbu, hovorí kamara, čo si mal pozerať, urobí ty z toho guláš. Vy si niečo našli. No, paprika, guláš, všetko do toho, ty. Ty to je zo smotanou, nevím s čím, ty. Nemá, to nemá chybu. To je huba, to nie je. Do tej cesty. Ja chodím tuto. A mne to hlava je vás pobíjate, ako budete na týmto zvíjate. Rebo sa ich zapotrím, a tu už to pokážem. No, pozvaj, jak by tam tu bolo. Audi! Dobrá, áno, ja som aj zapotovaj nebol. Boris, vidieť Vaňov. Jaro, Ešte!
Thank you.
ráno. Čo to má do vtedy? Ježiš, áno, áno, keď je to on. Pekne. Dobre, má, má, má. Keby si prišiel z Jakubovi Andotiči. Súdie, ľudí kartu. Vyskane, vagína sa hovorí. Vo tvare mu hodil loptu, súdie. Čo to je? Haló? Ty koľky. Však, ale to mám teda. Asi na rozdiel od väčšiny. Však, ale však rovnako. Pozeraj, že píska aj jedným, aj druhým zle. Čo ste jednostranný? Čelem. Čelem povedal. Ale to kľud palí. Nevšimaj si. Ruka! Si kopol do ruky. Pošli ho domov! Čo tu húťajek? Pošli ho domov! Dajte tam klietku! Červenú! To ste na závory! To je sirény! My sme záhoráci! Aj my sme záhoráci! Vajnoráku, ale sme čisto! My sme záhoráma, jak vy? Z vašej strany sme aj my záhoráci! Prvá jediná záhorácka. To sú takí nervózni, pani. Halo, poď kľud! Hrame ďalej! Daj aj jemu kartu ešte! Páta, tríta. A ty nemôžem ísť na tietvu. No poď! Sú takí náchry a potom aj nejdu. Pekne! Dobrá! Hej!
Ale, gdzie? Ale,
Ekra, poď, poď za si, poď!
Kevom tak akože. Jakubo, dáme gól. Tu je naš čas!
Pozor za tego.
Zo spodu nie je to, to nie je mu zlomí nohy, to je keby to bolo naopak, tak... No. Vtedy by nebol. No. Ten brankár preletel cez neho. Anca na každé spadnutie nie je pán. Potom dáš, že kedy máme striedať. Teraz to príde! Bravo! Dobrá ladi! Bravo! Včera,
Tak oni vedeli o tom, že sa toto takto urobiť. Tam to niekde je. Čo je za blbosť? Tam som to zaurobil. Čo to musí to urobiť všade. Ide Roman! A zelenú. Kým vám dá červenú, ne? Aj gol!
Leonardo. A oni non li raccomandano. Leonardo. Leonardo. Ty mě jíte kopně v ráno. A už jde, to je nejde. Dobré, Leo, druhý krát to kop do brány. To prvo. Ten prvý dotyk. No čo si pískal? Leo, kľud, hrajme, poď! Tam sa opýtam. Počalo! Poď! Poď!
Poď, dáme. Čuduje, že je touto vtipou potom? Tak to máš priamom prenose. Čo, ty na to? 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 Čo, ty na to?
Ti drog, ne razumeš, si drog. Hej! Ode pravo stariko. Fotbal si pozeráme a sproste, aspoň keby to bolo zábavné, ale je to tak primitívne, že sa to nedá ani počúvať. Si myslíš, že je vtipný, že môže doma všetko takéto sračky rozprávať. Dajte to, poď.
No však, čo tomu ani nerozumiem, tak je najmudrejší. Proste ja vký gol dupu. Jediná zábava je vidú. Dobre, tak vám ešte bol taký dobrý, ale nie je to také, že to opis 11. Je to celkom neviem. Tak bol nie je. Áno, idú vaši viac za tým. Malý pekno! Zbytočne to hračujú stream, potom je nervózne to aj na hryske. Ešte! Ešte!
Hey!